talent, schopnosť učiť sa nové veci a súlad s hodnotami tímu. To sú faktory, ktoré by mali byť rozhodujúce o prijatí a úspešnom uplatnení sa človeka v profesionálnom živote. Rodová rovnosť by v modernej spoločnosti nemala byť vôbec téma. Je to ale naozaj tak? Aj o tom bude dnešný diel relácie Biznis. Rozprávať sa budem s Luciou Komiňákovou a Pavlom Bertom zo spoločnosti Essential Data. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Taký v minulosti bolo IT odvetie vnímané skôr ako doména mužov, dnes už to tak vôbec nie je. Rastie záujem žien o prácu v tejto oblasti? Podľa môjho názoru áno, keďže nevystupujem za nejakú výskumnú agentúru, ktorá má obrovské množstvo dát, z ktorých vie usudzovať nejaké trendy, tak môžem posúdiť iba z mojich skúseností. Keď som pred 15 rokmi pracovala ako headhunterka, stretávala som sa naozaj že prevažne na pohovoroch s mužmi, ktorí sa zaujímali o technické pozície, a žien bolo vtedy naozaj že ako šafránu. A postupom času vnímam, už aj keď realizujeme výbery vlastne v internom prostredí, že už máme šancu si vyberať spomedzi uchádzačov, kde časť tých ľudí, ktorí prídu na rozhovor s nami, sú ženy. A myslím, že nás to veľmi teší, lebo je fajn mať v tíme také približne ako keby rovnaké zastúpenie. Ale zatiaľ sa nám to samozrejme takto nedarí, lebo nie je to celkom 50-50, ale ten počet žien v IT určite narastá. Aké výhody má, Pavol, rodová rovnosť v technologickom tíme? Nevidel by som to akože deliť medzi či muž a žena. Je to vždycky individuálne, aké majú jednotlivci schopnosti, danosti a ako sa chcú napredovať. Ako sa táto spolupráca prejaví na výsledku projektu? Skúste nám povedať nejaké príklady. Neviem to tiež akože porovnať, lebo nikdy neviete nasimulovať tú istú situáciu, že by ten tím, keby nebol zastúpený vôbec žiadna žena alebo nejaká žena, alebo čisto mužsky teda, že ako by to dopadlo. A vždycky sa skôr snažíme vybrať konkrétneho človeka a individualitu, či už ženu alebo muža, tak, aby zapadol do tímu s tými svojimi schopnosťami a vlastnosťami, aby celý tím vedel dodať ten produkt, ktorý vlastne vyvíja. Lucia, ako sa vám darí prilákať ženy k vám do technologického tímu? To je zase zaujímavá otázka, lebo my nerobíme výbery, ktoré sú orientované že čisto na ženy a zase na mužov. Čiže opäť sa vrátim k tej téme. My hľadáme ľudí s nejakými unikátnymi zručnosťami, vlastnosťami, s motiváciou, značením. A v princípe nám nezáleží, že či je to muž alebo žena. Tak ako sa nám darí nalákať kvalitných ľudí do firmy, tak sa nám darí nalákať aj ženy, aj mužov. Ale začíname, alebo čo sa mne osobne že veľmi páči a kde vnímam aj nejaké také poslanie, že ponúkať informácie o nás, ako o spoločnosti, ktorá nerobí rozdiely medzi mužmi a ženami, a zároveň v podstate, ktorá je tým priestorom na to, kde môžu tí ľudia vyrásť. Opäť opakujem, ako povedal Pali, so svojimi talentami, so svojimi schopnosťami a ponúkať im nejaký rovnaký priestor. Čiže ja už som aj zabudla, ako znela vaša otázka, ale čo cítim ako poslanie, ako keby ukázať tým ženám, že to nie je čisto mužský svet. Že naozaj je to svet, kde môžu uplatniť svoje jedinečné schopnosti vo svete informačných technológiách, na pozíciách, ktoré sú v tom IT sektore. Že nie je to teda mužský svet, o tom je ako keby to poslanie, ktoré vnímam. A s tým sme vlastne spojili aj akciu, ktorá bola realizovaná v našom office Girls Day cez organizáciu IT v IT, kde sme privítali stredoškoláčky, ktorým sme ukázali, akým spôsobom žijeme, aké typy pozícií máme vo firme, ako u nás spolupracujú muži so ženami, aké majú príležitosti, ako môžu svoje jedinečné schopnosti vnímať už aj v tomto veku a nejakým spôsobom vnímať, že vedia to uplatniť na rôznych pozíciách. Že to, keď ich baví, ja neviem, dizajnovať šaty pre bábiky, tak to vedia robiť aj na frontendoch. A my sme im ponúkli príbehy našich žien, ktoré vlastne prišli s tým, že keď mali 15 rokov, aké mali predstavy a možno predsudky o tom IT svete, aké je to teraz. A vlastne možno aj cez tieto príbehy ich vieme inšpirovať k tomu, že
Že teda nie je to len mužský svet, je to náš spoločný svet, kde každý môže prispieť tou svojou jedinečnosťou do toho tímu a s tými jedinečnými vlastnosťami, bez ohľadu na to, že či je to muž alebo žena. A cítite z ich strany, zo strany žien väčší záujem? Búrajú sa teda tie pomyselné bariéry? Búrajú sa. Ja iba spomeniem, že nad čím som sa tak zasmiala, lebo keď sme mali tie dievčatá a pýtala som sa ich, že čo ich baví, že pri akej aktivite ako keby stracajú pojem o čase, tak naozaj, že každá jedna z nich začala vymenúvať nejakú počítačovú hru, ktorá mne bola že úplne neznáma. Tam som si uvedomila aj ten generačný rozdiel. A napríklad vnímam aj to, že tie dievčatá, alebo tá mladšia generácia už naozaj s tým počítačom vyrastá. Naozaj jedna tam s úplným nadšením v očiach povedala, že ona miluje počítač a všetko, čo sa toho týka. Čo si myslím, že deti 80. rokov, toto ešte tak akoby, bol to úplne iný kontext. Čiže aj z tohto pohľadu podľa mňa ten záujem o IT rastie, pretože už tie deti vyrastajú s tými technológiami. Prestupujú technológie k deťom skôr, tým pádom je prirodzenejšie narábanie s tým počítačom, stretávajú sa od malička a potom tak, ako sa deti stretávajú a nerozlišujú, tak je to potom aj ďalej. Skúste nám predstaviť nejaké vaše úspešné projekty, kde pracovali na nich rovnako aj ženy, aj muži, a kde keby boli bez žien, tak povedzme, že by tá ženská ruka tam chýbala. Dá sa také niečo povedať? Nevedel by som také povedať, pretože tak som už predtým povedal, že nevedel by som to nasimulovať. Každý projekt je jedinečný, to je podstatné, keďže mne teraz nerobíme nejaké produkty, že by sme opakovane robili to isté. Vždycky je to šité na mieru, vždycky je to jedinečná vec, ktorú robíme a teda sa to nedá úplne porovnať, že ako by to bolo s alebo bez. Len vieme, že v kombinácii s tými schopnosťami tých jednotlivcov sa buď darí, alebo sa nedarí. A je to bez ohľadu na to, že či je to čisto mužský kolektív, alebo je to zmiešaný kolektív. Keď sa na to pozrieme z druhej strany, ako vnímajú zákazníci, ženy v IT sektore, sú tam nejaké reakcie? Myslím si, že zákazník tak bežne ako v živote možno si všimne toho človeka na prvých 5 minút, že či je oblečený, ako je oblečený, povedzme, že odkiaľ je, z ktorej časti Slovenska, ale potom, jak sa už prejde do tej odbornej veci, tak tieto veci ho už nebudú zaujímať a bude len riešiť, že či ten partner na druhej strane, či už žena alebo muž, je zdatný v tej danej domene, či ho rozumie, že či dostane to, čo presne chce ten zákazník. A toto skôr rieši ten zákazník ako to, že či je to muž alebo žena. IT sektor trpí dlhodobo nedostatkom pracovnej sily. Čo by ste teda na záver odporúčili, ako by ste motivovali ľudí, aby sa nebali pridať do tohto sveta? Keď sa dotknem ešte témy žien, tak vnímam, že niekedy potrebujú takú väčšiu odvahu pustiť sa do niektorých vecí. Určite tá sebadôvera sa vytvára niekde ešte úplne, že doma v rodinách. A to je možno výzva pre rodičov, aby v tých svojich dcerách a v tých svojich synoch naozaj, že podporovali takú tú zdravú sebadôveru, že aj keď sa tí ľudia v dnešnej dobe, ktorá je plná podnetov, možno nevedia hneď nájsť, aby im dali tú šancu sa zorientovať v tom, čo ich baví, čo ich nebaví, aby potom mohli využívať to, čo ich baví aj v tej práci. A podľa mňa firmy, ako my si myslíme, že môžeme motivovať ľudí, aby sa zaujímali o prácu u nás, tak je to, že im ponúkame moderné technológie, sme IT firma, vyvíjame software, ale zároveň, že im ponúkame priestor, kde môžu rozvíjať oni sami seba a to zmysluplným spôsobom. A zároveň zažívať v nejakej skupine ľudí, lebo my sme sociálne bytosti, práve tú synergiu a ten pocit toho tímu. Pretože nič nie je horšie, ako keď je skupina ľudí, ktorí si konkurujú a pocit zo života a z práce, keď ste v skupine ľudí, že ste tým, kde spolupracujete a kde vznikajú tie príjemné momenty z tej vzájomnej spolupráci aj z toho spoločenstva alebo z tej komunity. A to sa snažíme vedome naozaj pestovať vo firme, aby sme boli aj akoby komunita ľudí, kde každý je iný a tá diverzita je u nás nastavená práve tým, že my sme každý iný.
bez ohľadu na to, že muž, žena, to je kritérium, ktoré v princípe ako keby nehrá úlohu, ale tu jedinečnosť človeka tvorí práve tá jeho jedinečnosť. A dobre to napasovať do tých tímov, pracovať s tým, to už je potom výzva pre manažerov alebo pre ľudí, ktorí riadia ľudí. Ale vytvoriť ten priestor, aby mohli rásť. Pre tých ľudí dalo by sa povedať, že keďže robíme tie jedinečné projekty, tak aj hovoria aj jednotlivci, že každý deň robia niečo iné. Je to vždy kreatívne, nie je to ako keby opakujúca sa činnosť vždycky. S príchodom ešte z tej umelej inteligencie, ktorá vlastne bude pomáhať s tými hard skills, s tými tvrdými znalosťami, že budú už generovať sa časti kódu, viac bude ťažisko na tú kreativitu, poznanie domény, pochopenie zákazníka, prepájanie súvislostí a tieto vlastnosti, než na to, aby niekto vedel úplne dopodrobná, ako nejaká časť kódu funguje alebo pracuje. Ja by som k tomu dodala aj schopnosť napojiť sa človek na človeka, stmelovať týmy, vytvárať a budovať kvalitné vzťahy, pretože tie vytvárajú opäť tie synergie, ktoré umelá inteligencia nevytvorí. To je tiež zručnosť možno pre tie ďalšie výzvy, ktoré nás čakajú aj v súvislosti s AI. Ja vám veľmi pekne ďakujem za rozhovor a prajem všetko dobré, nech sa vám darí. Ďakujeme pekne. Aj o tom je relácia Biznis. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Rozhovor nájdete aj na našom webe teatri.com. Dovidenia.